Takže čaute, vítam vás na novom kanále, je to Patrik Kutil SR. To bude tzv. O kutilovaní ako napríklad servisovanie, opravy a tak podobne. Takže týmto vás pozdravujem. A idem robiť elektroinštaláciu trojzásuvku. Takže dnes som tu. Takže začneme takúto trojzásuvku za 7,68 eur to stalo v Hombachu. Od značky E2 Elektro. Takže, lebo tu je Syrodur, tuto vlastne, ja ukazujem, a tuto už je potom mytka. Takže vám ukážem, jaké hmoždinky do toho vlastne idú. Do Syrodur, alebo však Syrodur aj Polyseven to isté. Akurát, že Syrodur je tvrdený. Takéto hmoždinky idú do toho. A značka Fischer. A potrebujete Tex 40. A od 3,5 až do 4,5 môžete vrty dávať. Ale najprv si musíte 8 vyvrtať. Až potom to tam... Ja vám to môžem aj ukázať. Takže zdravím vás. A ešte máme ako starý kanál, to je Patrik YouTuber. Takže to ma potom napíšem na ten starý kanál, aby ste ma vedeli nájsť. Tam mám aj to aj testy, a nebudem aj točiť, aj rozbalovanie. A tam je akože už mám ponatáčané. Až po malú baterku uhlovú brusku. Takže uvidíme sa každú chvíľu. Čaute.